Hello. Dobrý. Alebo zdravstvujte, druzia. Dáme si dneska také videjko, že v podstate asi berem, čo mi chodí. Predsa len. Okej, ja som zabudol. Chcel som všetkým povedať, že keďže v podstate nemám bliskavice, tak aj táto bliskavica je dobrá. Radek to poslal z Renkedou, takže tak, vidíme jeho pohľad, jaký mal. Zabudol som, že máme vlastne nastavený automatický národný dubbing, takže si ustanovka dimov nebude. To bude nejaká halus zasa, páne bože. No, tým, že je to lodička, ktorú som fakt akože nerobil na ňu video, tak akože musí niečo takéto pribudnúť, keby náhodou sa niekto pýtal. Tak si kúkneme, ako to Radek zahral medzi tým, ako si to budeme pozerať, tak ja si do seba šupnem nejaký tú tabletku. Lebo drogy sú špatné. No, vybavené. Posilnený vitamínom DC a zinkom. No. Radek má zapnuté APčka. Blind torpeda. Ja vám to poviem, ja som to nechcel povedať na začiatku videa, ale Radek poslal video s tým, že kúkni sa na to, jak to vyzerá, keď máš platený hercov. Je sem zviedav, maha napravo. Zetko za ním. Nepriateľský pancerník, no a je to tu, chlapci. A? Nie som si úplne istý, že prečo strieľame APčka. Nitvornica dymu uruchomiona. Aha, nitvornica dymu. Tak toto je. Je nitvornica dymu. No dobre. Tu sa začínajú ostré boje o B, lebo ražby sú kabliať a... Niť fornica dymu. Aby hratoval s torpedami. Aha. No. Stále nechápem mapečkám, ale ako ja bohužiaľ bliskavice nemám tak na hratu. Ja teda neviem, že či APčka sú akože majú taký prieraz na tie malé DDčka, že im robia oveľa väčší damage ako hečka klasické. Pretože predsa len tie hečka sú v podstate nejako hlavná výzbor tých DDčiek vo väčšine prípadov, pokiaľ nie je to špecifická nejaké Z-ko, nejakí Nemci alebo povedzme Briti a podobne, kde to má teda nejaký zmysel a efekt. Takže ma celkom zaujímavé. No čo sa stane? To, že pôjdu torpeda sme vedeli. To bolo jasné. Až teraz svietime na toho Boysa. Boysa zatiaľ pražia. Oho. Zatopili sme vrogy ničiteľ. Zatopili sme ničiteľa? No tak to je koniec toto. Alarm požarový. Alarm požarový. Problém rozviazaný. Ja sa niečo rozviazala sa ti, neviem, tkanička, čo to povedal? Odpadnem. No dá sa sústrediť na takéto video, keď máš poľský dubbing. Pane bože. Co to je? Co to kurva je? No odpadnem, toto je moc. No toto. Chcel som povedať, že mal rátať s torpedami, jasné, že mu pôjdu, keď stojí na mieste. A samozrejme s tým, že animácké dedečko bolo akože úplne postavil sa chalan, čakal, až mu tam niečo dojde. No a ment má toto. No toto sú, kámo, toto je moc. Fú, myslím, že toto video bude dobre. Aj keď bude možno také bežnejšie, ale... Ale už len pre tú zábavu a ten poľský dubbing sa to proste oplatí. Ja si myslím, že by sa hre mal nastaviť poľský narátor. Vieš, také akože, keď si pozeral porno v 84. tak... Aby si to malo. Oh bože, oh dio. Ďalšie, nej. Lebo ďalšie torpedo trafil do smoku. Ježiši Kriste! Naša družina objela provazenie. Naša družina a je to tu. Okej. Tak v tom prípade lol a všetci animáci na jednej kope, no tak to áno. Chlapci moji, čo toto?
Jaj, tak ako keď toto nazveme platinými hercami, tak to je krásne. Si myslím, že to tam bude veľce pekné. Novorosisk dostal cez pi od Brita. Dovadovanie silníka, vôňčone. Vôňčone, no. Asi sa budem musieť spýtať Kojiho, čo to znamená, Kojo je taký ten náš poliak domáci. Jako chápe, že on si jazdí kolečka na bečku a čaká len na reload torped, však to je normálne nechutné. A ten boj samozrejme. To je krása vec. Pozri sa. Pozri sa! Ja neviem, čo povedal ten dubbing, lebo som sa smial na tom, čo im spravil. Pane Bože. Vidíš? Neposielajte mi videa z Renkedov, však hen čo sa tam deje. Jak to nemá nič spoločné s realitou toto. Vytvornica dymu uruchomiona. Nitvornica dymu, no tak. On hrá Need for Speed a do toho púšťa dym, alebo čo to povedal. Neviem čo to povedal, ale je to každopádne viac ako zaujímavé. Kokos, no tak tieto 3 killy, 3-krát ničí výúder. To je proste, dívaj sa na to, ono ozná. Zasvona dymna ustaviona. Zasvona dymna ustaviona, dívaj. Jeb. Jako pochopíte to? Dá sa reálne toto akože nejakým normálnym logickým spôsobom vysvetliť? Jak chceš komentovať to, že enemáci vedia, že majú dedečko v strede mapy? A jako oni mu tam jazdia a dedečko nelenže. Oni nelenže majú dedečko akože z jednej strany, oni ho majú ešte aj do ksichtu a furt sú tam. Jako normálne mi vysvetli tú logiku, ale tam asi to logika nebola. Ten sa jak volá? Omelete bliať? Tak ty budeš bliať, pozri sa Colorado. Spotnuté dedlo. Dovadovanie silníka vyłączone. No mama. Nasa APčka. Sims to zobral na pohodu, si povedal, že nebude čakať. Páne Bože, tie enemáci, divaj sa Sims, ďalšia torpeda. Krásne. A Jezus Mária. To Colorado. HPčka nikde. Dedečko, no to je moc toto. Jako... Ja len by som chcel ako poukázať na taký ten, malý fakt, že... Vrogi pancernik poslaný na dno. Že v podstate tá bitka trvala snad 7 minút. Ja neviem. To je proste this is too much, chlapce, devčata. Jako no, toto bola strašná blízkavica. Tak som si vlastne neužil streľbu z diel, videl som 13 torped, čož teda ako je neskutočná halus. Samozrejme za torpenie do botov, no 7 minút 40, pozri sa na to. Za 7 minút proste si spravíš, že nemá kotrvací kalendár. OK, no, tak. Súhlasím s tvrdením, ktoré mi došlo do mailu. Pozri sa, akí to boli platení herci. No, tak. Teraz tá otázka. Koľko si im za to zaplatil? A týmto sa s vami lúčim. Radku, díky za poslanie repliku. Ha ha ha!